Welcome to Central Bay. Takže padla 1 hodina po obede a Ibičko už ide domkov na obedík a domov. Čaute babi, kde ste boli? Boli sme na nákupoch. No, tak ja som si kúpila toto sáko, aha. Ja som si kúpila nové brýle, brutálne. No čo tu skáky máme báte? Á, veľký. Tak si môžeme preplatiť, nie všetci? Samozrejme, 50 eur, aj dole. No, veru. Ja bych sa predbol. Ja by som si dala aj Huberta. Ja tu mám šampanské prstie za 9,30. A diviačino nemajú? Aj krevety tu píšu. Tak ti berem. Koľka? 0,33. Ja aj tá thajská. Tá thajská. Však to potom narejzujeme. Mad bitches, so much bro. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V12, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring of the dawn. And we do this all day. Welcome to Sancho Pay. Mači, počúvaj, potrebujem sfalšovať jeden podpis. Napíšeš, lebo vieš, to je tá odprostovanie zamestnania a to musí Peťo podpísať. Aj, dá Peťa? No, dobre. Počkaj, teraz mi to dneska nedvihneš to. Akurát píšem. Aj ste v Bratislave, prosím. Po anglicky. Women, imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Murcielago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit. Shit, with a shit. I mean, how much better can it get? Harleys. Toto je prosím pekný exchange skriňa. Podielali sa na ňom aj TC, aj OGP. Tomu verec majú zväčšovaný. Pridáva všetky naše dobre. Peťa, nepočkej na to. Kika, poďme sa pozrieť do members, jak tam naši membri makajú. No jasne, poďme. Čo? Však tu nikto není. A to Čo je? To čo je? Koľko sa to tu gače máš? Chaj. Jaký prosím. Ja viem koho je, ja som videla som ho minule v týchto gačoch.